Hello. Here is one mini story. Ahoj, Ahoj, budeme kamarátky? môžeme? Ako sa voláš? Ajdžlin, ty? Zdenka. Musím si ísť. Pokiaľ sa praviť domáce úlohy, OK. OK, už idem aj ja, ahoj. Teraz si išli spraviť domáce úlohy, Taťka, a potom si zabudli zavolať. Druhý deň. Ahoj, Ahoj, mamka mi odkúpila Robík si urobiť s kým. OK. Znovu sa so mnou nebude chcieť kamarátiť? To akože, tak naozaj ja tu ustanú sa kam 15 min? Konečné UMG si krásna. Ďakujem. Ale ja sa. S tebou nebudem točka hrať, lebo si noob. Tak OK. Ja si musím. Ísť nájsť novú kamarátku. Tak niekoho som napojila, ale neviem koho. Ahoj, Gio. Ahoj. Budeme kamarátky? Kľudná. Pošlem ti Robuxy, OK? Áno, prosím. A koľko máš rokov a ako sa voláš? Zdenka, mám 10 rokov. Ja som Naty a mám 11 rokov. OK, tak ti tie Robuxy pošlem. OK. Natália poslala Zdenke 23 4 7 2 3 8 9 Robuxov. OMG, ďakujem, Naty. Ty si tá najlepšia na svete? Za malinko. Bude part 2 pre 3 like